Tak, tak a beháme po sídlisku. Strašíme malé deti. To je jedno veľké, veľké bielko. Stisky ho, maminku. To bude župan. Je, erotika bude. Otvorili sa mu dvere. No to zatračili. Umrova 9 gramy. 9. Nikola si strašne zapali potom. Ešte ideme na ole, na pohári potky. No. Kopáme sa po strašným ale. Ideme za Verinko. Hovno! Smrte hove! Rytmusko! Mám bruchu, ktorý je sexy, vidíš? Je na to! Otvor! Nech sa! Zaprú sa mi na to. On nemôže ani kávu, ho ho ho. Kávu som sa nemohol dať, to nastane on. Navždy už? Ako? Na tej teraz, hore, povedz, do Bulharska. Čo ste sa zabudili akože teraz? No ja som sa Mikuláš už bol. No a čo? Kde mi poľa? Hú, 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 aha, ja som Mikuláš, ja nemôžem spouknúť. Ja proste mám Mikuláša. Aj nemôžete. Potom dojde veľký šéf. To by sa dá jedna. Áno? No. No možno, ty čo na práca? Asi čo? Fernet štok citrus. Hovoríš, že to bereme na Silvestra? No. Božne si zjela. No, to vieš. Ideme na vodku v Jurovi, ale môžem ty keď sa nasáňať? Ja by som, že? Mm, dobre, čo máš tak? Saňočák. Saňočák. Ó, nič nerobí zle. No. Dobre, dobrý, ja. Neklubáva si.